Jo, jo, čus, dneska na Robloxi budem ukazovat, že jak si spravit noob avatar zadarmo. 0 Robuxu. Nevím, proč tu je, nevím, co je toto. No, takže prostě kliknete si avatar. No, potom choďte do tady customize. Všetko si unekvitnite. Úplne všetko. Aj tvar má proste takúto originálnu tvár musíte mať. Potom si dajte preč telo, ruky, aby ste mali toto kockaté. Tak. Potom oblečení. Tak. Ešte aj šál. Tak. Potom znova ideme customize a to ideme do head and body. To ideme skin. Potom vám to ukáže takéto a idete tady, že advanced. A dajte si, že head. A to si dajte žlté. Tady potom máte torzo. To si dajte modré. Modré, jaké chcete vy. Ja si treba zdám. Toto je také více originálne. Potom je left arm. To žlté, right arm žlté, left leg zelené, aj right leg zelené. Tak. A toto máte noobov avatar za 0 Robuxu. Snad vám toto, keď ste niekedy chceli noobov avatar, tak snad vám toto pomohlo. A za to čus.